fanúšikom obrovskú radosť. Už mu stačí len zajtra dojsť do Paríža a po druhýkrát v kariére tak bude najlepším šprinterom Tour de France. To bola skôr jedna taká, že som veľmi rád, že som teda dokončil túto Tour de France, aj keď zajtra ešte máme jeden deň. Tak vlastne na oslavu toho, že dovežem zelený dres do Paríža. Takže, jak by som povedal, som veľmi rád, že mám nejaký ten náskok bodový a viac menej, ak sa zajtra nič nestane, tak zelený dres dovezem domov. Peter Velič prišiel do cieľa na 31. mieste so stratou 6 minút až 42 sekúnd na víťaza. Bola to krátka etapa, ale v podstate od začiatku sa išlo. A stále to nebol kúsok roviny, že stále hore alebo dole. No a tento záverečný kopec tiež, dá sa práve v úvodzovkách iba 10 km, ale veľmi ťažkých. Celý deň trápenie, no ale tak čo sa dá čakať, sme na to. Peter Sagan a celá Tour de France 2013 majú za sebou predposlednú etapu a zajtra ich čaká už iba dojazd na Elizejských poliach v Paríži. Priamo z cieľa 20. etapy Tour de France 2013 Annecy, Peter Štefanec, RTVS.